Práve počúvate môj podcast a s názvom To nemyslíš vážne. Volám si sem ľudí, ktorí ma zaujímajú, ale aj ľudí, ktorých ľúbim. A preto som si zavolal moju ženu, ktorá sa volá Laura. A Drobatko ahoj. Ahoj. Ako ste sa spoznali s bekimom. <laughs> <laughs> Fakt yeah, je, bo si bol pekný. Ja som predpokladal, fú. Že vyzeráš možno na... Vonok ako taký hajzlik. Alebo čurák. Sex s vozičkárom. A <laughs> Moja tieta ťa nadrbala. Zabudol vymazať históriu. Oil masáž. Mám rád, keď sa masirujú. Dve ženy, no. <laughs> tak buď ráda, že sa nemasyrovali dvaja chlapi. Čo je plnohodnotný život, vieš? Čo je to pre teba napríklad? Pre mňa? No, akože výhoniť ráno. Tak potom môžu. Práve počúvaš podcast, to nemyslíš vážne. Tento podcast ti prináša Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku. No a je to tu. Práve počúvate Bekimov podcast, teda môj podcast s názvom To nemyslíš vážne. Volám si sem ľudí, ktorí ma zaujímajú, ľudia, ktorí niečo dokázali v živote, aj známych dokonca ľudí si sem volám, ale aj ľudí, ktorých... Ľúbim. A preto som si zavolal moju ženu, ktorá sa volá Laura. A drobatko, ahoj. Ahoj. No, Ďakujem, uh, že si ma zavolal. Vlastne, ja som ťa nechcel volať, ale ľudia stále hovorili, zavolaj si Lauru. Ale nie. Ja som sa opýtal ľudí, či chcú, aby som sa zavolal, ale ľudia strašne akože tam dávali, že áno, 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 áno. Tak som to povedal, že dobre, zavolám si ťa, ale nebudem ti dávať otázky ja. Lebo mne to je také ťažké dávať tebe otázky, ale budú ti dávať otázky ľudia. Ja som dnes na mojom Instagrame uh, dal, že pýtajte sa. Bolo tam inak najviac otázok, si mal Fakt? zatiaľ ty a je, moja mama. Instagram? Vybuchol mi Instagram. Vybral som nejaké. A začnem asi takoutou otázkou, ktorou sa ma všetci pýtajú. A ja som na ňu veľakrát odpovedal, ale nikdy nepočuli teba. Takže, ako ste sa spoznali s bekimom? <laughs> Hm, hm, hm. Inak máme tu aj nášho psa, číla a chrochka. tu Takže ešte chvíľu bude chrochať a mám pocit, že mu dám takú kopačku do hlavy, že vy... uvidí. <laughs> takže ako sme sa spoznali? Ako si sa spoznala s Bekimom? So mnou vlastne. No, spoznali sme sa veľmi romanticky uh, cez sociálne siete a konkrétne Facebook, kde si mi napísal pred. 7 rokmi? Áno. Kde si mi napísal, ja som mala nejakú profilovú fotku, z, kde som tlačila kočiar. Áno, presne. A ty si mi napísal nejakú úplne jednoduchú vetu. Že, že... či potlačíš aj mňa. Áno, <laughs> že či potlačím aj teba. A ja som na to neodpísala. Hej, normálne si ma tak odolávala, asi týždeň si odolávala a po týždeň si odpísala. Po týždni aj, aj... som odpísala, alebo po dvoch. Uh, už ani neviem presne čo. Museli sme si to pozrieť, ale niečo v tom zmysle, že ahoj, ja som vôbec netušila, kto si, treba povedať. Áno. Lebo vtedy si nebol uh, ani v televízore, ani... Ani, ani nikde, ani ten Instagram nebol nejaký silný. Alebo žiadny? Mal si nejaký? Mal som Instagram, ale okay. nebol silný. Ja. No, jednoducho som to nepoznala. A tak som ti odpísala zo slušnosti. No dobré, a potom akože ja som videl, že odpísala, že tam nebol vôbec žiadny záujem, tak si hovorím, že aj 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 vtedy vo mne vznikol taký zápal, hovorím, že kokos, ja to musím to zlomiť. Rád, Áno. A, aj, tak ja, že tak to musím zlomiť. A, a odolávala, veľmi dlho odolávala a nakoniec som to zlomila, ješte sme spolu von. Uh -huh. uh, povedz, kde sme boli prvýkrát, kde som ťa zobral. Mal si pár pokusov, ktoré nevyšli, romantických. Prvýkrát si ma zobral na Noycidl. Áno. A o desiatej, takto o 9. sme sa stretávali. Meškal si? Prvýkrát ja nikdy, nikdy. Prvýkrát v živote. A ja som meškal hodinu, lebo ja som hodinu. išiel za tebou som bol strašne nervózny a ja som každých 5 minút zastavil a musel som zavýšťať. To preto. Ano. Jaj. <laughs> tak mali sme sa stretnúť o 8., prišiel si o 9., vyrazili sme a nechcel som mi povedať kam, že je to prekvapenie. Tak sme išli, po ceste sme zablúdili. <laughs> prekvapenie. Krát a potom sme prišli tam, bola tma a všetko bolo zavreté. Hej, nevyšlo mi to, no. Tak sme sa trošku aspoň prešli. Prešli sme sa tak, že Laura sa ma vtedy pýtala, že potlačím ťa a ja úplne hrdina, že ne, ne, treba. to bolo to bolo asi tretie rande. To bolo tretie Lebo ja milujem prechádzky, no pri tebe už som sa trošku odnaučila. Áno. A keď sme sa prechádzali pri Dunaji, tak to bola taká dlhšia prechádzka a tam som sa ťa pýtala, či ťa potlačím a ty vtedy, že nie, nie, netreba. A boli tie ruky. No ja som že ma porazí. V duchu som si hovoril, že koľko spotlač ma nevládzem, ale uh, musel som byť hrdina, takže som sa tlačil sám. Ako si reagovala, keď ste sa prvýkrát stretli, že bolo to iné, ako keď si zbadala niekedy že človeka, ktorý chodí, že aké to bolo prvýkrát, keď si ma vlastne stretla a reálne som bol na vozíku, reálne som potreboval vybrať ten vozík. No keď som ťa prvýkrát videla, tak si sedel v aute. Áno. A prvé, prvé, čo som si povedala, že wow, to je fešák. Vážne? A... To ani nevieš, že? <laughs> Fakt si bol pekný. Ja yeah, bo som preto toho No hovorila som si, že fešák. Na no a vtedy som to ešte tak nevnímala sme. Keď sa išli sme tým autom, a je to také normálne, hej, že sedíme obidvaja. A prvýkrát mi to prišlo také, no tak keď ideš na rande s chodiacím, tak pri sebe chodíte, ruka v ruke prípadne. Hej. A keď vyťahovanie vozíka, to som si neovedomovala, iba keď sme sa prechádzali, že v ktorý som si tak prvýkrát, že... že je to trochu iné, ale očividne mi to nevadilo. <laughs> Takže úplne v pohode, hej? No jasne. A aké je to mať uh, za partnera človeka na vozíku? Ako to vnímaš? Všeobecne? Všeobecne. Tak... Uh... <laughs> no teraz sa veľmi zvážuj, čo povieš. <laughs> ale nie, veď je to... Jasné, že sú tam nejaké rozdiely, ako keď, hm. ako keď chodíš s chodiacím. Napríklad sa nedržíme za ruky, Hej. nechodíme na toľko na prechádzky. Ale ja sa ťa držím vždy za vačok a ty ma ťaháš. Áno. Ale ja by som chcel aj povedať, že vlastne treba si uvedomiť, že človek, ktorý je zdravý a bere si, alebo chodí s človekom, ktorý je nejakým, handik nejakým spôsobom handikepovaný. tak automaticky vlastne bere ten zdravý človek na seba či chceš mm -hmm. alebo nechceš, ten jeho handicap. Mm -hmm. Takisto preto nechodíme na túry. Boli sme mm -hmm. vlastne raz alebo dvakrát, keď Boli ma chalani vynesli na Ďumbier mm -hmm. a bola si s nami. Takže uh, ako to hodnotíš úplne, že celkovo? Akože pocituješ to v podstate každý deň, hey. ale dá sa na to rýchlo zvyknúť a nie je to nič, uh, nič s čím by sa nedalo žiť. Takto. O, takže babám, ktoré sú zdravé, odporúčaš, aby si našli <laughs> chlapov na je, vozíku? jednoznačne. Jednoznačne. Jednu výhodu mi povedz, aká je, keď je chlap na vozíku? Keď ideme do obchodu. Všetko si na mňa môže Všetko položiť. Všetko si na môžem položiť. Nikdy neutečem, keď mi dá koleso dole, je to vybavené. Tak. A jedna nevýhoda, a ja aj ty bude viacej. Tak jednu nevýhodu. Ne, to nerozmýšľaj. <laughs> ja normálne rozmýšľam, lebo ja že mi nevieš pomôcť v domácnosti. Vysypať hey, to, smeti. To je pravda. Ne? To no napríklad nemám smeti. rada. keby sme bývali na jednotke, to vyhodím z okna. Ale no. šestke... nevyvenčí čila. Inak vedel by som vyvenčí čila, len ale... sa ti nechce. sa mi nechce. No. No. No, možno ani preto za mnou nikdy nedojde ten no. pes. Uh, ďalšia otázka tu je taká, že myslíš si, že ľudia majú predsudky, keď vás pozorujú, keď nás niekde vidia? Neviem, či predsudky, ale každopádne sú zvedaví. Akože určite, hlavne zo začiatku, keď, keď sme spolu začali chodiť, tak som to vnímala asi viac, teraz už si to nevšímam. Alebo sa za teba obzrajú pretože už ťa teraz poznajú. Ale určite sú pohľady na nás. Tak je to iné. Hlavne na Slovensku na to podľa mňa ľudia nie sú moc zvyknutí. A vždy sa ľudia otočia za niečím, čo je iné. Uh, ako sa s tým vysporiadavaš? Tak... Uh... Robilo ti to niekedy problémy, že a furt na nás pozerajú niekde? Mm -mm. Nie. Uh, tým, že je bekým známy, tak často mu ľudia môžu napísať niečo negatívne na Facebook. Keď si to prečítaš, tak ako sa s tým v podstate takisto vysporiadavaš? Tak my, my sa si rozprávame, to rozprávame, nie, Niekedy prečítaš nejaký koment, ale... Mm asi mi to nevadí, lebo proste tí ľudia, ktorí si vždy niečo nájdu na hocičom dobrom, tak vždy taký budú. Hej, to tak je v podstate. Napísali mi raz, že koľko dávam peňazí za to, že som mnou. Mne? Hej, tiež, a tebe. <laughs> a mňa nazvali Zlatokopkou, že? Zlatokopkou, hej. No, že som Zlatokopka, keď si bol... Pre... A samozrejme, že keď sme sa spoznali, tak ja som v podstate... Tak si mal... Turana. Turana. A býval si u rodičov. U rodičov som býval, no. A tak, a takže som neúspešná zlatokopka. Neúspešná. To boli, boli ta, to takí ľudia sú aj budú. Takže to je, to a to je... asi každý sa s tým potýka. Jasné, určite. Ja si myslím, že ono v podstate na druhej strane, že je čo závidieť. Lebo je to, nie je to, že, že máš mňa, ale myslím si, že to musí byť také, že silné púto medzi Dvomi ľuďmi, ktorí, hlavne z tvojej strany, mm -hmm. lebo v podstate, či chceš alebo nechceš, je tam obmedzenie dosť veľké, dosť veľké obmedzenie. Ale bravúrne to zvládaš, za čo ti ďakujem. Ďalšia otázka, či to bola z tvojej strany láska na prvý pohľad? No v podstate bola. Uhuhu. Neviem, či to bola hneď láska, lebo tak láska podľa mňa sa vyvíja časom, taká tá hlboká láska. To prvé, keď sa stretnete je taký ošial, chémia. Hej. Ale hovorím, že naozaj uh, si bol veľmi veľký fešák. Bol? Si. Koľko svedí, už, už to takto nedáva <laughs> aj, aj drobatko. Vážne, ja som na teba pozerala v tom aute, že, že wow. Že neviem, či som niekedy bola s nejakým takým pekným na rande. A nebala si sa, keď som šoferoval, keď si pozrela na tú moju ruku, jak pridáva? Brm, brm. Ty vieš ja neviem, či som si toho všimla. Ja som bola tak nervózna, že... Laura si myslela, že ja pridávam dážnikom. Nevšimla. Ani som si nevšimla, že nepridavaš podľa mňa nohami, ale rukou. Takže bola si v bezpečí, si si myslela, hej? hej. Nerozmýšľal si nad tým, že chudačisko nechodí, chce ma tu len mm -mm, skaličiť. vôbec, vôbec. Ani, že ťa chcem znasilniť? <laughs> nie. <laughs> prečo ten smiech? <laughs> Dobre, ďalšia otázka. Aké, doríti? toto je dobrá otázka, aké je to žiť s Bekimom? Super, prečo to nie je dobrá okay. otázka? Tak som niekedy taký, že. A tak si a ja už som si zvykla. A však teraz máme takú harmóniu, nie? Áno, áno, áno. Pomohlo nám pár veci. Hej, tu je ďalšia otázka hneď za tým, že... Počkaj, takže aké to žiť s Bekyom? nič iba super? Tak nie je to vždy super, tak ako v každom že vzťahu. sa tu pýtajú, tak dopodrobnejšie, že kto robí domáce práce? Uh, domáce práce robím ja, ale mňa to baví, občas máme aj pomoc. Áno. To môžem povedať? Môže, jasne. Občas si zaplatíme <laughs> prácu. Lebo ktorá ja chodím, áno, lebo ja chodím a... do roboty normálne od rána do večera, takže niekedy, keď cestujeme, alebo ten víkend hey. by som tiež občas chcela mať voľný, tak uh, máme občas pomoc. No totiž ide o to, že ja som často cez víkendy není doma. A uh -huh. sem tam ide so mnou aj Laura, takže uh -huh. nestíhame. Ale mňa domáce práce bavia. Takže, takže ja to robím rada. Jediné, na čom sa vieme pohádať, je varenie, že? Varenie je ešte, keď vysáva. Ona proste keď vysáva, ja vysáva keď, keď ja telefonujem alebo niečo pozerám a dvihni nohy mi vždy pove, hovorím ty kokos a drbe mi do tých noh nonstop, stop lebo ona beháva aj po sedačke s tým, takže neznášam, keď vysávaš. A... No musím vysávať často, lebo máme psa a aj... máme kolieska. To sú vlastne dvaja psy, ja a pes, mm -hmm. lebo... Uh, ja všade robím koleska čmuhy po podlažbe a všade je bordel zo mňa. No. Takže výsava sa veľmi často, ale... Dobre, aspoň není nuda. No ale aspoň variť by si mohol, lebo ty si taký... povec ľuďom špecifický čo sa týka... Ja veľmi rád papám, ale ja som dosť vyberavý v jedle, mm -hmm. nezjem veľa vecí, takže keď Laura varí, má to so mnou veľmi komplikované. Mm -hmm. A párkrát sa aj stalo, že som nezjedol. Žiadne paradajky, ale kečup áno, paradajkovú polievku áno, ale... Musí byť naslano a odcukriš si ju až v tanieri. Ano. Žiadna šumka, žiadna uh, žiadne mleté horčica. Meso, žiadne mleté meso z obchodu. Povedz tú story, čo sa nám stalo. Rád som povedal Laure, že neľúbim proste mleté meso, ktoré je kupované v obchode. Že musí sa kúpiť meso, ktoré sa pomele. No a Laura, že dobre. A prišla domov a varila špagety a boli to s mletým mesom. A ja, že kokos. To si kupovala, alebo mledala si ho pomleť? A ona, že... Kú, to som dala pomle, to som dala pomle. Tak ja som išiel normálne do smetiaka. Ja som tam zbadal, že tam bolo kupované mleté meso. Ja som tam nezjedol. Ja proste neznašam mleté mesa. No Myslím ja som to. sa jednoducho snažila, chcela som ti robiť prekvapenie. Varila som asi dve hodiny. Hey, a dal si si tú námahu, že si sa pohrabal v koši. To písvetlíte toto. Že a ja nedol to. To, no? si to. Nezjedol som to. Ale však odtedy sa také nič nestalo. Nie, nie. A ešte raz si robila kúra a to zhorelo. To bol taký športový. Áno, kúra. lebo som kúpila biokúra. Hey, ja Byť vystresovaná tebou. A... a sa mi spieklo. Nebolo tam žiadne meso. Ale bolo veľmi dobré. Mm. Také, taká, tak zvaná, <laughs> čilo vychutilo. Tak zvaná, tak zvaná jednohúbka to bola. Uh, dobre, takže domáce práce väčšinou teda áno robí Laura všetko v podstate, alebo keď tak, tak máme pani, ktorá nám pomôže. Ale napríklad ja si viem dať veci do skrine a prevesiť úterak. Naučil si sa to. Hej, ale niekedy to neurobím Laura mi nadáva. Mm -hmm. Mám rád na svoj našichlo. koordinovaný bordel. To je preto. Ďalšia otázka. Je Bekim nervák? Si. Sí. Ale podľa mňa čím si starší, tým sa to lepší Ja som extrémny nervák. Extrémne. Uh -huh. nieproste... No vieš vybuchnúť na veciach, na ktorých možno bežný človek nevybuchne. Ale ja sa hneď ukludním. Ale uklidni si. Dáš to zo seba von a, a potom už je dobre Ale som nervák. Si, sí, no. Taký vznetlivý si. Není hodno ma dráždiť. Mm -hmm. Ale netr ne, netrvá to dlho. E, dobre, čo sa ti najviac na Bekimovi páči a čo by si zmenila? To sú hlboké otázky. Víš, ľudia, ja mám fanúšikov normálnych. <laughs> to neviem, ak tie niektoré influencerky. E, čo sa mi na tebe najviac páči, že máš dobré srdce že vyzeráš možno na vonok ako taký hajzlik. Alebo niekedy. čurák. Áno. Ale máš dobré srdce, že to myslíš dobre s ľuďmi. A tak celkovo. S niektorými. Ne, s niektorými. <laughs> dobre, a čo by si na mne najviac zmenila? To, že si nervák. To, že som nervák. No, na to sa, na to sa vlastne najviac zahádame lebo ja fakt, že hoci kedy vybuchnem, niekedy aj uh, pre nič, za nič. Ale však ono, ja to časom uh, zlepším, možno. Mali ste niekedy s Bekimom krízu? Mm -hmm. Vlastne mali, takto pred rokom. Presne pred rokom. No. Presne pred rokom, po šestich rokoch vzťahu. Mm -hmm. Sme spolu neboli tri mesiace? 3, 3 no. Myslím, 3, že 3 alebo 4 3. mesiace sme spolu neboli, 4. dokonca sme ani spolu nebývali 2 mesiace. Uh -huh. uh, bolo to uh -huh. vlastne z obidvoch strán, viac mojej, uh -huh. ale myslím si, že sa to pohlo dopredu, uh -huh. vďaka tomu celému a síce potom som urobil veci, ktoré som nemusel urobiť, ale život je taký a ja už to nevrátim naspäť. takže keď sa ma niekto opýta, či niekedy niečo lutujem, tak hej, pár vecí áno, ale uh, v podstate nám to pomohlo a Užite nám to si... Myslím si, že, že jeden druhého si viac vážime. Mm. Vlastne celé to bolo aj hlavne o tom, že sme prestali komunikovať medzi sebou. Mm. Ja som mal veľa roboty, ja som stále bol preč. Tá komunikácia bola taká, že viazlo to stále niekde. Nerozprávali sme sa a keď som prišiel domov, tak som bol v podstate na mobile alebo nervózny, lebo som mal nejaké veci. Takže tam to asi... A ja som ťa chcela nechať, nech si oddychneš Hej. a potom vykvasili nejaké veci, ktoré, no. o ktorých sme nekomunikovali. Takže zásadná vec vo vzťahu komunikovať. Vážne, hej. ako je to kliše, ale je to pravda. No je to robí to najviac, lebo Laura napríklad bola tak je, teda bola typ človeka, ktorý dusila veci v sebe a uh -huh. nikdy mi nič nepovedala uh -huh. a ja som to v podstate potreboval počuť a ona teraz napríklad lebo som sa nechcela hádať, dajme tomu, hej. že som sa toho bála, že ja nemám rada keď sa akože hádame, hej. No jasné. A tak my a... sa často nehádame, mm -mm. ale sem tam jasné. To no. je normálne. A preto, sme, preto som v sebe dusila aj ja veci, nehovorili sme o tom a tak to dopadlo. Ale ja som rada, aj napriek všetkému, čo sa stalo. Hej, ja, aj ja, akože dobre nám to pomohlo. Lebo a... sme si tak zosúladili aj priority, aj... aj... Hej, všetko. všetko. No a potom, po, vlastne sme sa dali dokopy druhýkrát a som ťa požiadal o ruku mm -hmm. na moje... Narodeniny. Uh -huh. a Laura ma zavolala na obed, teda na večeru. Čilko, uh -huh. na... <laughs> nechrap. Laura ma zavolala na večeru uh, a ja som mal prsten pre ňu pripravený. dal som si ten prsten do trený rok. Došli sme na tú večeru, tam som mu chcel požiadať o ruku, lenže to bolo plné, takže som to nechcel spraviť. No a tlačilo ma to celý čas na vtákovi, tak som sa tam žmolil, Laura mala nervy, že čo sa stále mýrim, uh -huh. že už sem ísť domov. Uh -huh. Tak nakoniec sme Lebo išli. Lebo ty, že treba mi cikať, až ako na záchod. No. že idem s tebou. Nie, ja to vydržím. A držal si asi 3 hodiny. Hej, hej. A nakoniec sme išli, som prenajal takú garáž v Skyparku. Parku. Mm -hmm. A tam sme išli, tam sme sa vyniesli úplne hore výťahom. Mm -hmm. Extráne fúkalo a tam som ťa požiadalo ruku, že? Áno. Povedal áno. A za 3 mesiace bola svadba a už sme sa zobrali. Preto to hovorím, lebo... Tu sa pýta nejaké dievča, aká bola svadba. Takže som sa tomu tak pre, pre, preklúčkoval a mm -hmm. aby som sa a pýtal tú otázku, že aká bola svadba. Podľa mňa super. Niekde ja môžem povedať, že aj ja, že super. Ja som nič nevýbavoval. No, všetko som to zvládla ja spolu s sestrami pomáhala mamina a samozrejme rodina, ale podarilo sa nám to inak. Na moje prekvapenie, jak všetci hovorili, že to nie je šanca rok, neviem čo, v no. strese, akože... My sme to zbuchli, sme to zbuchli rýchlo. Bolo My sme si super. povedali, že skúsime. A keď sa nám to podarí, nie, hey. lebo ešte bola korona dosť v takom štádiu, že bolo ano, ano. viac menej všetko zatvorené. V auguste sme vybavovali termín no a mali sme to vlastne 14.9. Áno. Ale všetko sa nám podarilo tak, že úplne to išlo hladko. No a ja vám tieto veci nemám rád vybavovať, takže ja som vlastne nič nerobil. Iba som vybavil DJ-a, priestor <supravene> <supravene> a to bolo všetko, no. Aj keď som mohol vlastne že, robiť Bartre a tieto veci, no. ale nechcel som uh -uh. sa nejak tohto, podľa mňa sú to veci, ktoré si treba užiť a nešpekulovať nad tým, že kde komu urobím reklamu, za aké šaty a za aký oblek. Aj keď v podstate oblek som dostal od pána Lombardy úplný zmenili. král, hej, hej ale hej. tak to bolo, že my sme kamaráti. Hej. Aj, aj, aj presne, sme si v podstate išli kúpiť a nakojať mm -hmm. na ich ale... Boli takí zlatí, že povedali, že... Hej, a to boli snubné, ne? Snubný si kupoval, snubný som ale obručky, obručky, povedali, obručky že sme dostali. By nám chceli Hej, za to, že tak to Hej. bolo úplne také milé. A to Hej. boli dve veci vlastne, ano. tuším. Ano. Čo bolo super. Takže svádbu hodnotíš dobre? Výborne, naozaj. Zabava? Super. Uh, e, vlastne... sa so do rána. Hej, ja som sa tam zlomil nohu. Či prásko. Skoro. No. Takže píli sme. A kámoš mi skočil vlastne na nohu, a nejak si mi prepadli. Vyzeralo to hrozne. Čo, no. Dva týždne si nám nemohol poriadne dostúpiť, ale... No. Ale dobre. Ale nakoniec dobre. Troška to zmodralo, ale nakoniec, <laughs> nakoniec dobre. Mali sme tam kmeťa a medial Boli úplne že Perfektný. brutálni. Perfektný. Dobre, dobrá, dobrá, zá, dobrá zábava. Takže uh, som sa tešil. Aj kráľne torty uh, si do, mi pomáhal. Áno, kráľ som tortu. Som takto chytil prstom, že... Czt. Áno. Toto že máme aj video, možno ľudia uvidia. Hej, budem, dám to video von asi. Ale prvé sme ja ak nechceli, ale... Asi to šupneme von. Ďalšie je tu taká podotázka, že plakal Bekim na svadbe? <laughs> to asi na niekto píše. No povedz. No plakal si. Ľudia, ja som asi 4 krát plakal. Ja poslednú dobu som nejaký, buď ovulujem, alebo ja proste neviem, čo mi je, ale... Ty si sa rozplakal, no? Aj pri filmoch veľakrát už teraz. teraz pri filmoch pláčem, normálne, no, ja neviem, čo sa deje so mnou, ale som nejaký citlivejší. My sme si vymenili úlohy. Hej, mala by plakať Laura, ale nie. Plašujem. Ja som čakala, no, klasika, že žena akože budem plakať ja, ale ja som plakala skôr predtým, keď som ja si to tam. predstavovala a keď som to vlastne všetko pripravovala, tak to boli také emotívne chvíle, ale keď už išlo na vec, tak som bola skôr taká ako sústredená. Hej. A užívala som si ten moment a ty si plakala. Pamätáš si, ja som prišla k oltáru. No tak aj som ťa videl v tých šatách, dobrá si bola. No. A hovorím, že ty plačeš, že nie, nie, slnko. Som sa robil, že slnko mi drbe do očí, ale pritom som fakt plakal. Však to je milé. Ja sa, áno, áno, áno. Je Bekim aj doma taký vtipálek? Ty si vtipný. Ty to máš od narodenia. Podľa mňa, že si ja taký... Ja už keď som vybal z pošvy, tak som sa smiel. No. Hej, si vtipný. Samozrejme, že to nevyzerá u nás jak v komediálnom e, seriáli nejakom, ale... ale áno, si. Je ja to so strašne... Že nehráš to, to tým chcem povedať, že si taký, aký, aký, akého ťa ľudia poznajú, si taký aj doma. Ja sa so strašne rád smiem a strašne rád si robím stranu, takže, takže áno, som aj doma taký, podľa mňa. A... Čo? Ty hneď po zobudení si proste fresh a... Áno, toto je u nás taká, taký <laughs> bod zlomu, že ja proste sa zobudím ráno o 5, ja si sadnem na vozík a fungujem. A funguješ. A ja proste nemám... A ja ešte hodinu minimálne potrebujem, kým vôbec. Laura, keď sa postaví z postele, tak to je, keď na Kovačovej po desiatich rokoch to vozička rozchodil, ona takto ide s nohami, Hej. šúcha zhrbená jak Joffre. ja úplne sa smejem, <laughs> že kokos, jak môže takto niekto fungovať. Uh -huh. Ona na mňa potrebuje, že pol hodinku, hodinku, aby sa rozobrala, uh -huh. ale som počul, že to viac aj viac ľudí takéto má, A no z vašej rodiny všetci. to majú všetci. Hej. Takže <laughs> ja sa proste hneď fungujem. Takže naše deti? No, naše deti, ja dúfam, že budú po mne. Ja dúfam, že po mne. Ale ja po mne, akože ak, na vozičku po mne, ale nech, ja fungujú. <laughs> Takže uh, uh, som doma vtipný, hej? Áno, áno. Nehrajem to. Dobre, ďalšia otázka, že či... či Dori ti, toto by som ani nemal čítať, ale tak čo mám robiť? Či ti nevadí, že Bekin sem tam zanadáva viac, ako by sa patrilo? No, ja nenadávam. Ale že sem tam povieš. Sem tam, tak každému újde. Milujem poviať, že Píče. Ja? Ach, ne, povedala. Ale povedala si. Akže poviem niekedy, tak to sa asi nebudem hrať, že som hey. sveta, ale... Takto. Mne nevadí a priori nadávanie, pokiaľ tým nenahrádzaš slovnú zásobu. Poď bližšie troška na mikrofón. Proste slovíčka, ktoré... Vieš, že vo veci, keď použiješ 10 nadávok a z toho máš Hej, rozumiem. Že keď je toho proste veľa. Ja, ja zase veľmi rád nadávam, ale pre mňa to ide tak samo, že nemusím nadávať, ale niekedy mi to príde. No niekedy ťa upozorním, že nie hey, je. Toho jasné, dosť. Jasné. Tak jasné, jasné. Takto Laura je veriaca, takže menej nadáva a ja som pohan, takže viacej nadávam, ale nezakladám si na tom samozrejme, že keď to nej treba, tak nenadávam. A tak ale hlavne podľa mňa žena... A žena, mne sa to ani nepáči. No. No, jasné, ne, že keď úplne sa ale... No. ale, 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 ale Dobre, takže nádavky sú vyriešené. Si hrdá na svojho muža? Bože, keď čítam muža, mne to príde, keby som mal 152 manžela. rokov. Si hrdá na svojho manžela? Som hrdá na svojho manžela. V čom? Som hrdá. Um, tak si veľmi šikovný. Akože... Neviem, jak to mám celé zaobaliť, ale tak nechcem povedať, že aj napriek tomu, čo sa ti stalo, ale v podstate áno, tak si tak ten život jednoducho berieš tak s ľahkosťou a berieš každú príležitosť, ktorá sa ti naskytne a robíš ju štýlom, ktorý nerobí veľa ľudí, že to ľudia je zaujíma. Mm -hmm. A si taký, si taký iný, taký fajn. Takže je hrdá. Som, som na veľa veci. Tak to som rád. To som rád. Uh, veľmi dobrá otázka. Mm. Sex s vozičkárom Fíha Tak to vám poviem ja. Kľudne to môžem miesto Lauri, je to neskutočné. Ja si myslím, že prvýkrát, keď to vyskúšala, odtedy nechce iného človeka. Nič lepšie v živote nemohla zažiť. Je to niečo ako pornoherec. Uh, je to niečo ako wow. Teraz ty? <laughs> Môžem len súhlasiť. Že? No. Však nech si to každý vyskúša. Ja to stále hovorím. Nie na mne. Či môžu na mne? Tak vieš, to, ja, keby som sa spýtala hocikoho, že aký máte sex. Aj, jasné, ale oni sa podľa mňa pýtajú, že ja... či môžu asi, či fungujem, vieš. Ja A to tak, som už stále povedal. Tak funguješ. No jasné, že funguješ. A jasné. A vôbec, vôbec to není zle. Hm. Počujete? <laughs> Takže... Podľa niektorí chodiaci majú horší sex ako my. Vážne? No určite. Tak to som veľmi rád. To som veľmi rád. Uh... Tak dobre, lebo ty proste neležíš, vieš. Slintavý na posteli. Hey. Či je to normálne. Jasné. Mala si predtým rešpekt, keď sme sa, že predtým než prvýkrát išlo k tomu? Mám povedať pravdu? Áno. <laughs> sa tešila? <laughs> Pamätáš si? Keď to bol, bol prvýkrát? Ja som bola. Ježiš, áno. Prvýkrát v našom ľudia, vzťahu. Väčšinou som vždy ja bol napitý. Lebo ale. ja som mala meniny a ty si ma zobral k svojej tete, tete Katke. A moja tieta ťa nadrbala. No, extrémne. mne stačí, mne totiž to stačia, čo som mala? Dva tri, štamprliky? Tri pol deci mala, tri sme pili. Nadrbaná bola. No. No bola si na... bola si. som opýta. Akože nebolo to, že moc. Takže nebola som, že by mi bolo zle. A, a nie, ako odšoferovala v pohode. Uh -huh. A nie, nešoferovala. A takže hej, no. Takže som nemala predtým strach. Ale ja som ťa ešte zobrala, môj máme do spálne ťa zoznámiť. O 12.00 12. 12. som ráne. zobudil moju mamu hovorím, mami, toto je Laura a bude u nás spať. A ja, že ona ma bude nenavidieť. Že to... Ale už je super. No, takže to tým chcem iba povedať, že som bola v nálade a že som to, tým pádom som nemala trému, alebo mm -hmm. tak. Ty si to nepamätáš? Jasné, že si to pamätám Fú, práve. že... odlahlo mi. mi, Lebo ja si, ja si tiež pamätám, ale vlastne som nepil. Ty si nepil. Takže to môže byť aj tým spôsobené. Takže iné. ty povedz, aké to bolo. Ja môžem povedať, že wow. Veľmi dobré. Veľmi dobré. Ešte teraz na to spomínam. Inak už keď máme otázku o alkohole, tak túto otázku sa pýta Osťo. Osťo, no. Hej. Kedy si bola najviac nadrbaná? No, v Mexiku to nebolo. Alebo bolo? No, zaručené v Mexiku som bol najviac nadrbaný ja. To určite áno. To som tak asi v živote nevyzeral. Ja neviem, kedy. Asi na vysokej škole, keď na vysokej. som sa prvýkrát opila, lebo ja, áno, opila som sa prvýkrát na vysokej škole. Troška neskoro. Ja troška neskoro na neskoro, asi pre niekoho, ale asi vtedy. Lebo som vôbec nevedela, čo to so mnou urobí a čo to je vlastne byť opita a ako sa pije hlavne. Takže to bol asi najviac, kedy som bola v živote opita. A ako to vyzerá s Bekimom, keď je doma opity? <sík> <sík> Povedz. <sík> Tak si taký veselý a nevieš sa koordinovať. Ja sa neviem ani vyzliecť. Nič. Ani na postel neviem. Takže mysť. vyzúvam ťa, vyzliekam ťa, občas teda vám na postel, minimálne ti pomáham. Hej. Nohy. Nohy prehodí, nohy mi to Dáš si zádok mne, na postel nie, a ja ti nohy To keď som prehodím. úplne, že to preženiem. A teraz nepijem dlho už. No však. Som na teba hrdá. Som na bude. teba hrdá aj za toto. Áno, vlastne mal som dva deci váraného vína. To sa neráta. Takže... O... To sme boli na Donovaloch. Hej, je niečo, čo by si chcela s Bekimom ešte vyskúšať alebo niekam odcestovať? Tak my sme celkom pocestovali. Dokonca naša dovolenka v Mexiku bola dosť dobrodružná. To bol hardcore. To bol dosť hardcore. To vážne hovorím, že to... ja som... Ako to ešte nezažil takúto mordu a boli sme vlastne v podstate sami dvaja. Uh -huh. Aj keď tam sme sa párkrát stretli so sa so uh -huh. a s nimi, ale uh -huh. inak sme boli sami dvaja. Uh -huh. A dali sme to. A dali sme to. Laura šofserovala sme... celý čas. Hej. Takže už sme asi pripravení na hoci čo po Mexiku. Ale neviem, čo by som s tebou, tak teším sa, keď raz budeme mať rodinu a to chcem s tebou skúsiť. Hej, tu je inak aj taká otázka, to. že či sa nebojíš toho, keby sme mali spolu dieťa. Že či nebudeš ma toho veľa. Uh -uh. Ja sa so teším, keď budem mať spolu deti a viem, čo to obnáša, lebo mám dvoch mladších súrodencov, o dosť mladších, takže cca viem. A dá sa to zvládnuť. Pozri sa však aj chodiaci zdravý chlap, chodí do roboty a žena je celý deň. Ja, so, sama ja na dieťa, stále takže... hovorím, že to zvládneme. Zvládneš. Takže ja mám v podstate výhodu, že si aj väčšinou občas doma. Áno. Takže inak tu je hneď ďalšia otázka, že plánujete mať dieťa? Mm -hmm. To sa stále nejak niekto pýta, že kedy ty gol? To jaká, ja, ja chcem na odpovedať na to, že kedy? Neviem. Kedy zomrieš? Že to je to isté. Mm. Ale áno, plánujeme. Takže pracujeme. Uh, ďalšia <laughs> otázka. Uh, kto mal akože nápad kúpiť psa? Čila? Mm. Náš kamarát. Kúpil som ho inak ja potom. Hey. A Laura si strašne ľúbil a že prečo Čilo nepočúva Bekimo? No to by aj mňa zaujímalo. No lebo ty ho ignoruješ, ty sa s ním nehráš, keď si s ním sám doma. No vôbec ma nepočúva ten pes. <laughs> a není hluchý. Není. A tak vieš, ja ho krmím, ja s ním chodím von, takže... a tak ani mňa nevždy počúvne. Takže je to také vyrovnané. Uh, Bekim sa často stretáva vo fitku s vozičkármi že máš s nimi, aký máš s nimi vzťah s tými ľuďmi na vozíku. Že nerobí to nejak, že zle, v že, ke, že keď sa s nimi stretáva, že si to bereš v mod k nie srdcu. Je lúto, áno, tak? Áno, áno. Nie. tak ja tým, že som s tebou, tak uh, chodili sme spolu na na Kováčovu, párkrát sme boli, nie, tak uh, sa stýkam s tými vozíčkármi v podstate už roky. Takže to beriem úplne normálne. Není mi ich ľúto, akože je mi ľúto, čo sa stalo, jasné. Je tak, ako je, keď niekto ochorie a tak ďalej, ale, ale oni sú takí veselí, nech všetci. Hej, k nám chodia len. Hey. Len veselí vozičkári, hey. ja som strašne rád. Aj rad, v tom fitku že... je taká atmosféra, že Super. nie je tam miesto na útosť. Hej. Uh, je Bekim disciplinovaný? Si disciplinovaný. V čom? No, si vážne všade na čas. Vieš si tak zaradiť veci, aby si to postihal. A keď máš toho veľa, občas si musíš zapisovať síce, lebo bože hey, ti to nakopí, tak, tak zabudneš, ale to s také maličkosti väčšinou. Si disciplinovaný. Cvičeniem? akože tu sa pýta niekde. A áno. Ohľadom cvičenia? No ohľadom to tvičenia. určite. Tak neviem. Koľko už cvičíš 17. rok? Uh -huh. Fakt, že skoro každý deň, s výnimkami nejakých dovoleniek a víkendov? Víkendov. To myslím, že a tu Zas, je, že, to že, či reálne chodí cvičiť, keď dáva storku ráno o 6.00 z fitka. Chodí. Aj skôr chodíš niekedy. No opäť 4.50 stávam no. a 5.30 cvičím. No. Nie je to každý deň, ale väčšinou teraz cvičíš tak skoro, hej. Hej, hej. Teraz áno, lebo tým, že máme viac vozičkárov vo fitku, tak... Mm, tak sa musíš zmestiť. Tak ja sa tam programu. musím nejak vprátať, aj niekde sa viem vprátať, je od 5.30 do 7.30. No má myško cvičiť, za čo mu ďakujem inak, že máme takto ešte tento voľný čas. Dúfam, mm. že to nepadne, že musíme chodiť o tretej, lebo to už by ma, uh, to už by ma naozaj, uh, naozaj porazilo. Vedela by si si predstaviť, že Bekín by začal akože reálne normálne chodiť a že bola by si s ním? Či jasné. Tak keď som s tebou teraz, tak čo by som nebola, keby si začal chodiť? A, že... Ale reálne, vieš čo? Uh, inak vždy, keď sa mi s tebou sníva, tak chodíš ja vôbec nechápem prečo, lebo v živote som to nevidela chodiť. Ale po každej, čo sa mi s tebou sníva, tak chodíš. A jasné, že si to viem predstaviť. Akože asi sa to nestane. Halo! Halo! <laughs> uh, viete, ja si myslím, že v živote je veľmi dôležité, keď vás vaša žena podporuje. Uh, Dávam nádej, lebo nádej zomiera posledná. Ale tak ako ja dúfam, hej. Akože... Ona dúfa, ale asi to nestane. <laughs> ne, sranduje, sa. A tak pokiaľ niečo nevymyslia, tak... <laughs> Ty normálne, ten je, oheň ale... horí a Laura do ňoho hádže 5-10 litrov benzínu, to ale je. <laughs> ale dobre, tak to nie je proste chrípka, no. nie, veď ja no. ja vieš, no, tak akože, tak ako predtým, nie je to už akože tak, ak som chodil predtým, to asi chodiť už tak nebudem, až pokiaľ by niečo fakt na to Ale už niečo vymýšľajú, nevymýšľajú? Tak vymýšľajú už toľko rokov, ale zatiaľ, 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 stále to nejak extra, uh, nejaké výsledky to nemá, tak uvidíme, ale však uh, ja si myslím, že človek, ktorý je s nejakým spôsobom handicapovaný alebo nejak chytený, uh, stále môže byť prínosom pre spoločnosť. A ja si myslím, že dokázal som niečo pre tú spoločnosť doniesť. Uh, tak to sám sa musím chváliť, lebo z druhej strany to zatiaľ neprišlo. A... Ja som ťa pochválil. <sínsky> <Ne, slandujem. sínsky> Takže asi ja není to úplne, že najpodstatnejšie, či človek chodí, alebo Jasný, dôležité, nie. že aký človek je vnútri a koľko má peňazí. Presne tak. <sínsky> ne, to takisto srandujem. Ja si že dôležité je, aký je ten človek vnútri. Ale na druhej strane je veľmi dôležité aj to, že či sa vie obracať a či vie peniaze zarobiť. A ako lebo sa je asi je s tým to... handicapom sám vysporiada, lebo určite, keď niekto sa... Jasne, je to ťažké. Ľahko sa mi to hovorí, alebo každému zdravému. Ale sú niektorí, ktorí sú takí zlí trpky, nie? Hej, sú, sú jasné. Ale A potom tak s ono... takým asi ťažšie sa... Ťažšie sa vychádza ako... Hej, alebo spolu nažíva. Hej, tak ale ono to je také, že nikto nevieme je to pozadie za tým, no, takže ťažké súdiť druhého človeka. Ja som povedala, že ja keby som ochrnula, tak doma ležím a opušťam sa. Takže no keby určite. si ochrnula, tak doma sa naražame jak dva autodromy, lebo by sme boli jak dve motokáry. Nie, ale ty povedz, čo, by si, čo, si poved, čo hovoríš. Pú. Či by si chcel vozičkárku. Takto, ja som... Uh, ja vždycky uh -huh. som na tým sa tak zamýšľal a som si povedal, že ja keby som chodil, ja si neviem predstaviť, že by som mal reálne dievča na vozíku. Uh -huh. uh, neviem, čo by sa muselo stať, ale možno práve preto sa... Ja by som sa musela stať. To by som... Neviem, ty kupos, akože... Ja dávam extra klobúk dole pre tebou dávam pred každou babou alebo chalanom, ktorí majú človeka, partnera, frajera, muža, ktorý je handicapovaný, lebo nikto si nevie predstaviť, čo to celé obnáša. Vy všetci vidíte iba to pekné na tom Instagrame, ale nikto nevidí to za tým, že keď ideme na dovolenku, keď ideme na jesť sa, keď ideme hoci kam, vždy musím volať, musím sa pýtať, či tam je hajzel, či schody. sa tam dostane, či sú tam schody. E, nikomu v živote neprajem nikdy to, aby bol odkázaný na druhú pomoc, sa týka svojej ženy, aby ho ťahala po troch schodoch. E, ja by som ju mal ťahať, a ne na vozíku, ale ja neviem, keď dajme tomu opitu alebo nejakú, že <laughs> niekam ju vyniesť. Žiaľ sa to nedá, je to vymenené a moje ego je podrážané extrémne, ale dokážem s tým, učím sa s tým pracovať. Čo je asi pre mňa takéto najhoršie, že, že ja chcem byť vždycky ten taký ten... Všetko viem, všetko... Ne, že všetko viem. Že všetko ti ide. Všetko mi ide v podstate Dobre. a keď mi niečo najde, tak som dosť nervák, ale uh, od toho sme tu a preto sme tu takú dlhú dobu, aby sme sa mali naučiť čas s tým celým pracovať. Takže je nejaká vec, za čo by si chcela mňa zabiť? Za taký si pekný. Áno, mm -hmm. just. Wow. wow. Dobre, ďalšia. Dá sa na mňa dlho hnevať? No dá. dá. Dá sa na mňa inak dlho hnevať, lebo ja som taký ten, ktorý sa nechce ospravedlniť. Ja nepriznám chybu, mm. ani keď to je. A ty ideš, ty ešte rypeš. Ja... Keďže je to vyhrotené, tak ešte vtedy. Ty ešte vtedy prikúriš. No. Takže dá dá sa, dá sa, no. Ale tak to je, o tom sú vzťahy italianské. A nie je to úplne italiánsky Dobre. Čo najradšej varíš pre mňa? Uh, nejaké meso na šťave. Alebo kúra. Alebo boloneze. Bolognese. Bolognes. A posledná otázka. Posledná otázka je, myslí si, že Beckin bude dobrý oco? Mhm. Mm tak teba si zavolať ako hostia, to teba, to je ty si, Marcin. Uh -huh. Lebo... <laughs> lebo sa tešíš na to, na... máš rád deti a pohľadne sa nevieš dočkať, keď bude mať svoje. Hej, hey, áno, ja sa strašne teším. No a ja ty mu sa... dáš všetko, ale to ti nedovolím. Dám mu všetko, ja chcem, Nemôžeš. aby to malý zmrt. O -o. Jasné, že áno. Nie, a počiť, ja to budem krotiť, akože ja budem asi tá horšia v tom rodičovskom nie, Ja vzťahu. mám strašne deti a, a, by som sa v ňom asi videl, alebo v nej. Hmm. Dobre, a taká otázka, že ja neviem, čo to mám povedať, ale tak čo mám robiť? Že či si ma načapala niekedy honiť? Preboha. No? <laughs> to sa niekto spýtal? Hej. A to jak ho napadlo? Č čo na je jak... asi <laughs> ho niekto načapal. Tak možno byť. Nenačapala, vďaka Bohu. Však ale ty nehoníš. Hm? je dovolené klamať v tejto relácii. E, dobre, ale ja musím sa priznať, že raz Laura došla z roboty z Koreje, ja som zabudol vymazať históriu. Ah. A ja som mal v histórii presne porno, ktoré som pozeral. Tak ja v robote od 6. a pánko... Som sa cítil trápne, viete, ak som sa cítil trápne a mal som tam takéto, že oil. Oil masáž. Mám masáč. rád, keď sa masa, Dve ženy, no. Tak buď rád, že sa nemasírovali dvaja chlapi. Ah. No. Myslíš si, že vzťah zvoziť, takto. Myslíš si, že dokáže človek, ktorý jeden z vo vzťahu jeden zdravý, jeden v podstate nejaký handicapovaný, dokážu žiť hmm. plnohodnotný život? Podľa toho, čo je pre nich plnohodnotné, ale určite áno. Plnohodnotný v tom, že môžu mať rodinu, o ktorú sa môžu starať, môžu chodiť do práce a asi je to aj o tom, ako si ho vytvoria oni, ale určite áno. Čo je plnohodnotný život, vieš? Čo je to pre teba napríklad? Pre mňa, no akože výhonicí ráno. Mm -hmm. Tak potom môžu. <laughs> Nie, ja si myslím, že presne ako ty hovoríš, čo je plnohodnotný život, mm. ale osobne si myslím, že je úplne jedno, či je niekto uh, postihnutý, alebo handicapovaný. Uh, ja si myslím, že vždy je to sa dá nájsť. Je toľko chodiacich hajzlov, vieš. Hej. To je... Hej vozičkarských. Aj vozičkarských. Aj <laughs> Ale ja si myslím, že vždy sa dá nájsť nejaká taká tá zláda stredná cesta, kedy to ide a, a keď to nejde, tak idú od seba tak idú od seba a ja si myslím, že to obmedzenie ešte raz poviem, ja si myslím, tak si pridrbem. to obmedzenie si robíme niekedy iba v hlave, mm -hmm. sami a chcela by si niek niečo povedať ľuďom, ktorí takúto poslednú mesič, ľuďom, ktorí e, majú v živote niekoho z dvojice ktorý je handicapovaný vážte si to je to životná lekcia a dúfam, že vám to vyjde všetkým a buďte vďační za každý deň. Je to super, podľa mňa to stojí za to. Čo teraz, mať vozička doma? Mm? Yes, som veľmi rád. Hey, ja by som chcel povedať, už sa blížime ku koncu, že ďakujem ti za všetko. A ja ďakujem. Že sa o mňa staráš, že si taká, aká si, že, ceň, že dokážeš uh, jak sa to povie, dokážeš znášať, znášať tie moje niekedy tie drblé nálady a dokážeš mi poradiť čo je dosť veľmi podstatné v živote, že dokážeš ma upratať a poradiť, lebo nikdy neviem, kde by som bol, keby som mal niekoho iného vedľa seba. Ďakujem ti veľmi pekne a vy, keď sa vám páčil podcast, dajte tam like a napíšte do komentu, koho by ste chceli vidieť iného, ďalšieho hostia. Díky moc, čaute. Ďakujem, ahojte. Tento podcast ti priniesol Unizdrav, najväčší e-shop so zdravotnými pomôckami na Slovensku.